Ahojte, dnes si povieme niečo o tom, na čo je dobré sebapoznanie. Takže sebapoznanie vám dá do života veľmi veľa. To znamená, môže vám dať zvýšené sebavedomie, sebaistotu, sebalásku. Budete poznať, na čo ste dobrí, čo je vo vás výnimočné. Dá vám to hrdosť, odbúra to strach, odbúra to vašu hamblivosť a nejaký pocit menej cennosti. To vám môže dať. Takisto vám to môže zlepšiť vzťahy s druhými. A to nielen napríklad s veľmi blízkymi ľuďmi, ako je vaša najbližšia rodina, to znamená deti, partnerka, manžel, manželka, ale aj so širokou rodinou, s priateľmi, s kolegami, so šéfmi, s podriadeným. Čiže aj s celkom neznámymi ľuďmi budete vedieť, akí tí ľudia sú, spoznáte teda nielen seba, ale aj iných. Budete vedieť, ako s nimi komunikovať, ako ich motivovať, ako sa s nimi rozprávať, proste ako s nimi fungovať. Budete jednoducho poznať tiež ich typ. Ďalej vám sebapoznanie a celkovo tieto metódy, ktoré vám chcem ja sprostredkovať, tak môže vám to pomôcť v tom, že objavíte naozaj svoj zmysel života, svoj talent, svoje najväčšie silné stránky, ktoré máte a predpoklady na úspech, takže budete si vedieť aj vybrať prácu. To je ďalší bod. Vyberiete si správnu prácu pre vás, vyberiete si svoje povolanie, svoju vášeň životnú, ktorú máte a možno aj biznis. Čiže nielen prácu, ale ďalší bod, aj biznis. Sebapoznanie je dobré aj na to, aby ste si vybrali aj prácu správnu alebo správny biznis, ktorý je presne vhodný pre vás. Takisto vám sebapoznanie pomôže aj samozrejme vybrať si partnera, životného partnera pre seba, ktorý by sa k vám hodil na základe toho, aký ste vy a na základe toho, že budete poznať už aj iné typy ľudí. Takže toto všetko vám vie dať sebapoznanie a sebapoznanie vám dá naozaj. Som si istá a presvedčená som o tom, že vám dá naozaj oveľa väčšiu spokojnosť, oveľa väčšiu istotu a dokonca ešte vám dokáže aj zvýšiť alebo obnoviť vieru v Boha. A pokiaľ ste teda veriaci alebo Boha, kedy ste boli veriaci a teraz ste stratili vieru, môže vám to naozaj obnoviť vieru v Boha, v kresťanského Boha, alebo teda pokiaľ nie ste veriaci Boha, tak nejakú tú lásku, energiu, entitu, vesmír, osud. Jednoducho budete sa cítiť milovane, budete sa cítiť vďačne a budete sa cítiť užitočne, pretože spoznáte naozaj sami seba a že ste jedineční. Ja som presvedčená o tom a stále sa to aj hovorí, že každý človek je jedinečný a nie je to len taká fráza, nie je to len o tých bunkách DNA, ale je to o tom, že naozaj každý z nás má rád úplne iné veci, každý z nás má iné talenty, ktoré môže ponúknuť tomuto svetu. A ten súbor tých talentov, ten súbor tých 5 napríklad najdôležitejších silných stránok má každý z nás iné. Takže toto všetko vám viem nejako sprostredkovať. Budem rada teda, ak tu prídete znovu opäť a dáte mi odber, like, koment a uvidíme sa tu znovu. Ahojte.